Vítajte v dnešnom videu. Dnes sa nachádzam na Domaši na Dobrej, kde sa koná akcia okolo Domaše na bicykli, ktorej sa samozrejme musím zúčastniť. Trasa dlhá 44 km a 500 výškových, čo je oproti Humennému polovička tých výškových metrov. Aj sa to vlastne ukáže, nebude to taký zabijak. Štart je o 10:00, momentálne je pred 9:00. Ja si tu ešte idem po číslo sa zaregistrovať. Tak nejak to tu vyzerá. Je to najväčšia akcia na východnom Slovensku cyklistiky, vyše 1000 ľudí, dneska možno to bude aj rekord nejaký a výhoda je tá, že je to komunitná jazda, nie je to maratón, si len o to si zajazdiť a toto je výhoda oproti tým maratónom, že nikto na teba nepozerá, jaký si alebo jaký máš čas. Dostal som takéto tričko, darček, potom fľašu a ešte štartovacie číslo. 1 hour later. Dobre, takže všade za nami. Eha, ale prevody skáču. Toto bude v pohode. To má o 500 výškových metrov menej jak v Humennom. To číslo má už teraz série. Som ho dal jak debil. Stupid? Pred rokom som ten prvý úsek nezvládal trošku, teraz pohodka. Toto je výhoda, že už poznám tú trať, nejdem tu prvýkrát, takže fuj, ten prach je extrém. Popíš si go. Fuj. Ťažka mi ešte nespadla. Dobre. No, nebezpečne dá chodiť. Sa bojím okolo neho chodiť. Extrémne pekná cesta, akurát s tým, že krátka a už budeme po asfaltke. Tu by mala byť, tuším, aj taká zastávka. No, tak toto tu vyzerá, hej. Prvá zastávka. Krčmy plné. A defektík. Fuj, nepríjemné, nezavidím, fakt. Ďalšia zastávka. Купил som mechľadu. Čau. Čau. Si prišiel bicykľovať? Nie, prišiel sa najesť. Hej, tak to vyzerá teraz. Koľko? 24 km za nami. Hodina a pol. Keď minulý rok som to dal za 4 hodinky,
Tak teraz by som to mohol dať aspoň za 3, nie? Fú, ale super jazda, fakt. Počasie je topkové, lepšie asi aj nemohlo byť. Teraz 20 stupňov je, vietor pofúkuje, taký chladný. Topka, fakt. No maška. Co to tu je? Idem dolu to poľom. OK, čau. Menší trailik a ľudia už majú problém. Takže sme v polovici, nie? Nie, za polovicou. 30 km máme za sebou. A takto to vyzerá. Pred rokom som bol už hotový tu. Tu ja si pamätám, že to už som mal dosť. Bolo to aj tak dobre, minulého roku, no. Ale toho roku ešte lepšie to je. Vždycky, keď si na bicykli a na čerstvom truchu, tak je to pecka. Mene ma naučilo, no. Strašne veľa mi to dalo. Bicyklík. A to čo? Načo poskočilo tam. Pred rokom na tomto kopci som odpadával už. Som chcel povedať, aký tu je kľud a ticho. Všetci idú pomaličky, sú ticho, bo nevládajú dýchať. Došli sme do cieľa, jak ste mohli vidieť, a ja som si trasu užil. Bolo to super, oveľa lepšie ako pred rokom. Bolo to aj tým, že som asi vymenil ten bicykel za lepší. Ja už len počkam na tom bolu a bude koniec tohto videa. Určite treba prísť, zúčastniť sa na ďalšie ročníky, ak ste nad tým už niekedy uvažovali, je to super, akože tá trať nie je až taká veľmi náročná. Dá sa to zvládnuť, však zvládli ju deti, zvládli ju starší ľudia aj na elektrobicykloch. A nezabúdajte na odber, lebo je to pre mňa veľmi dôležité. Bude vychádzať viac videí, takže aby vám neunikli. Môžete dať like, podporíte ma tým. A to bude asi všetko, ešte počkam na tú tombolu. Zatiaľ sa majte a vidíme sa pri ďalšom videu. Ktorý po minulom roku a 1560 čosi ľuďoch sme, myslím si, že celkom slušne navýšili. Konečné číslo sa zastavilo na 1787 účastníkov.